krásný a nerušený poslech vám ze studia Morava přeje Radek na svobodném vysílači CS. Promluvil. Skryté pozadí dění ve světě. Kápání nepoznaných souvislostí. Odkrývání námi neviditelného, ale pro celkové pochopení naprosto nutného. Takže krásné, dobré, brzké nebo pozdní odpoledne, jak to chcete, dámy a pánové, je tady pravidelný pořad s Petrem Insiderem. A my teďka vysláme tak trošku netradičně, protože jsme s Petrem vyslali minulý týden, ale to vůbec nevadí, takže já mám tady Petra už samozřejmě na spojení, tak já ho poprosím, aby vás přivítal a já vám přečtu témy a půjdeme na to a slibuji vám, že dnešní pořad bude velice zajímavý, tak jedem. Tak ja zdravím nielen teba, ale aj všetkých, či už pravidelných, ale aj menej pravidelných poslucháčov VCS. Výborne, takže Petra tady máme a ja jdu do těch tém. Takže přátelé, co by sme s tím dělali nějaké hrátky? Klíčová rola Země vďaka novému kontextu existencie, takže klíčová role Země díky novému kontextu existence, to bude první z trojice pod témat. Lidská rasa předurčená být středobodem nového kontextu existencie. Takže lidská rasa předurčená být středobodem, asi bych to přeložil, nového kontextu existence a rovnováha mezi svobodou, rozhodováním a anarchiou v novém kontextu existence. Takže rovnováha mezi svobodou, rozhodováním a anarchií v novém kontextu existence. Tak je to tam. No, akurát by neviem, že či to je OK, alebo nie, lebo ja ťa počujem tak trošičku slabšie, ale to asi u teba... Hele, ale ja, abych řekl pravdu, ja tebe taky, Peter, a uvažuji, že zřejmě, jestli tvůj Skype, jak sme se tak rychle spojili, tak no. Jestli ti ten encoder nezablbnul? Neviem, lebo ja čo tu mám, tak mám všetko tak, ako má byť. Minimálne sa tak tvári, že je všetko tak, ako má byť, tak neviem. Mm. Neviem. Zvuk, video, všetko beží tak, ako má nastavenie mikrofónu na 8. 8 z 10, 80. No. Uvidíme, ako sa bude tváriť. Jasne. Když tak v písničce můžeme zkusit se reskypnout znova a uvidíme. Ale v každém případě tady do vysílání to běží. Já se trošičku stáhnu, tebe potáhnu nahoru a můžeš začít. No, tak dneska je vůbec celkovo jako idea, že prečo zase mimořádka. No, je to velmi jednoduché. Je to preto, lebo dneska teda v týchto týždňoch, v týchto mesiacoch naozaj sa dejú kľúčové veci. Treba, aby ľudia boli informovaní, treba ich nechať, treba byť, aby boli informovaní. Treba byť informovanými. Dokonca ja mám kopu nových vecí, ktoré nemôžem prísť a povedať, že som vôbec nevedel, ale proste v minulosti by som si to nedal do takýchto kontextov, do takýchto súvislostí. Viacej rady v minulosti odznelo odo mňa, že Zem má kľúčovú ako planéta, má kľúčovú rolu a v celom nielen vesmíre, ale aj dimenzia megaverze. Ono sa ukázalo, že nový kontext existencie sa nebude tak celko týkať len tak celkom Zeme, ale celkovo. Všetko sa to proste nejak preklopí a zreformuje. Samozrejme, nie k uspokojnosti
všetkých, nazvem to, inteligentných bytostí, inteligentných rás, čo nie, že si myslím ja osobne, alebo že v rámci ACIO máme nejaké také myšlienky, indície alebo predpoklady, ale sme si istí, že to bude viesť k novým konfliktom. Dneska, respektíve v tejto dobe, alebo ten čas, proste tok časový, to nie je o tom, že my tu máme nejaké, ja neviem, dni, týždne, mesiace, roky, hodiny, minúty, sekundy, začnite operovať s čím chcete, pretože ono sa to je to diskutabilné. V každej v inom časovom v inej realite, v inom časovom kontexte, ja neviem, v inej dimenzii, to všetko plynie iným štýlom. Dnes, keď to tak strašne zovšeobecníme, dnes je podstata tá, že fungujeme, teda, aby sme začali od začiatku. Lebo nemôžeme sa proste nahrnúť do stredu a teraz hurá vynález, objavili sme, respektíve poďme objavovať koleso. To takto nemôže fungovať. Musíme si povedať. Nič, ja som toto tiež už viac razy spomínal, len bolo to dávnejšie, takže treba to zopakovať znovu. Nič, čo je na tejto zemi, nie je nejaký originál, nie je to nejaký genuine. To znamená, že vojny, ktoré sa budú viesť, respektíve ja netvrdím, že sa budú viesť, oni sa už vedú, sa nebudú viesť klasickými armádami alebo formou klasických armád, ale dvojakými spôsobmi. Prvý štýl, prvý spôsob sú informačné vojny, čiže spravodajské hry. Ďalšia vec, vojny v rámci práve spomínaných informačno, zase na jednej strane infiltrátorských alebo proste hackerských, lenže to je zase, hej, hacker je taký strašne sprofanovaný pojem, že to by som tu dosť nerád používal. To je na stranu jednu a na stranu druhú nebudú do konkrétnych krajín napochodovávať, neobsadí tú, ktorú krajinu armáda, ale stane sa približne to, že nejaké tak primitívnejšie, amatérskejšie, keď to bude cielené, tak tam naletí letka lietadiel s nejakým práškom, keď to tak strašne blbo povieme, alebo nejakým aerosolom, ako to je v prípade koronavírusu, čiže COVID-19, že to je aerosolová infekcia. No a to je jedna možnosť a druhá možnosť sú už tie spomínané proste záležitosti ohľadom bezpečnosti štátu, kedy sa naozaj nebojuje na bojovom poli, ale na poli informačnom, kde sa vlastne získajú kľúčové informácie. Prečo teda už sú, ako sa povie, out of date, čiže veľmi nemoderné tie klasické veci, s ktorými sa v minulosti operovalo, napríklad chemtrails, po našom chemtrails v angličtine chemtrails. No je to preto, lebo sú to naozaj, sú to prášky, i keď mikro, teda sú to mini technológie, oni sú nano, pico a femto rozmer, ale proste tam vy sa tam musíte fyzicky dostať s tým lietadlom. Či je to klasické lietadlo, či je to dron, čiže bezpilotné, to teraz tento faktor je vedľajší, pretože vy sa tam jednoducho musíte dostať. Naproti tomu, keď použijete aerosolovú infekciu typu COVID-19, vy si ju rozprášite, kde chcete,
Dokonca niekto povie, že ten je totálny magor, ten je blázon, on si to urobil u seba. Že keď vy viete, že máte určitú klímu, určitú tie klimatické podmienky a vám sa to na tú zem vašu nedostane, ale dostane sa to do povrchu, z povrchu do atmosféry a môže zapršať niekde o pol sveta, o pol zemegule niekde inde. Hej, čiže nejakým takýmto štýlom sa proste, či už informačne, čiže dátové vojny, alebo takéto vyslovenie, že chemické, biologické, biochemické zbrane takýmto štýlom, lebo už aj jadrové, respektíve vodíkové, samozrejme niečo na ich spôsob, čo moje majú oni x krát modernejšie, ako ja vravím o svetelné roky modernejšie. Proste to už je mimo, to už ako je zastarané. Hej? A teraz ako si možno niekto tak povie otázku, no dobré, a prečo toto tu insider o tom 10 minút melie? Veľmi jednoduchá, na túto otázku je veľmi jednoduchá odpoveď. Pretože toto, čo sa deje tu, sa deje aj tam niekde inde. Ale že v čom má Zem k takúto kľúčovú úlohu? Všetko toto nás obíde. Ako ono sa, tieto veci sa dejú tu, ale to by bolo absolútne, že teda je absolútne, že nula, to je čajíček. Oproti tomu, keby invazívne mimozemské rasy tu začali viesť ich vlastné bojové operácie a my by sme sa tu stali nejaký taký ich piesoček. A prečo sa to nestane? Tá odpoveď na túto otázku je nie že jednoduchá, je až primitívna. My sme totižto, naša Zem je totižto také, akékoľvek boli vojny, či už v Európe, vo svete, alebo vola kde inde, na jednu jedinú krajinu nikto nikdy nezaútočil. Respektíve predtým, keď sa ešte nesformovali do štátu, proste na to územie. A to je Švajčiarsko. Tak, lebo proste vo Švajčiarsku sa vyrábali super presné stroje, pretože niekto, a však to sú tie nožíky Victorinox, no dobre, sú tie multifunkčné nožíky, ale Švajčiari vyvíjajú aj veľmi, veľmi presnú zameriavaciu techniku, ktorú nikto nikde nepovie, však čo Švajčiari vyrábajú nejaké zbrojárske veci, oni majú hodinky, lebo ono to všetko strašne úzko súvisí. Oni vyrábajú hodinky, vyvíjajú logicky stáročia, vyvíjajú veľmi presné maličké mechanizmy. Čiže či už toto, alebo potom proste nejaké laserové, sonarové, teda radarové, lidarové a sonarové a všetky tieto záležitosti, oni to vyvíjajú. Plus, aby nám toho nebolo málo, alebo ako ja vravím, aby nám nebolo ľúto, tak majú banky. Hej? A toto si treba takto približne predstaviť, že toto je Zem. Toto takto je Zem. Hej? Že proste toto je také, by som povedal, také územie, že no-go územie. Že proste tuto si nikto nedovolí zaútočiť, pretože zo Zemou chcú byť všetci za dobre. A to je, ako ja som toto už viackrát aj rozoberal, že na jednej strane je to dobré, ale na druhej strane všetky tie ich najmodernejšie technológie, a ktoré sú tu zakodované, teda zašifrované, ako ich vyrobiť, ako, z čoho, kedy, kde ich vyrobiť a tak, že to nie je len také jednoduché. Teraz sa všetci budú smiať, ale to je vyslovene ako ten recept starej babky bylinkárky, že neviem, akú bylinku, na akej čistinke za mesačného svitu. A proste to sú strašne zložité postupy, ktorým som dal takýto strašne primitívny, áno, ja viem, že dehonestujúci príklad, ale bolo to prvé, čo mi napadlo, že jednoducho ono to tu je zašifrované, pretože ono si to treba predstaviť tak, že naozaj ako tá Cikada 3301, čo je náš rekrutačný program, čiže pre ACIO, a ono to je o tom. Niekto
A väčšinou je to tak, že náhodou. Naozaj náhodou, pretože áno, sú to historické náleziska, ale tie výkopy, to je fakt, že náhodou niečo nájde. Teraz pozera, však tento text, hej, že sú to nejaké buď náboženské texty, alebo texty popisujúce život v tej danej tých národov a národností v danej dobe, keď tie civilizácie či už vznikali, rozkvitali, alebo proste upadali. A zrazu tam nájdú tí ľudia, teda tí archeológovia niečo, čo nikto si nevie vysvetliť. Čo toto je? Kto toto napísal? Hej, a ono je to o tom vlastne, že to popisuje tú technológiu, ale to je, a málo kedy sa podarí nájsť ten začiatok, že je to nejaký, že ja neviem, strelím prvá pätina, štvrtina, tretina, alebo ja neviem, 40% z toho textu. A teraz všetci sú z toho úplne zblbnutí, lebo to nedáva zmysel. A zároveň je tam okrem toho textu samotného zašifrovaná pomôcka, že no dobre, tu ideme hľadať pred tým, aby nám to zapadlo že do tej skladačky, a tu ideme hľadať po tomto kúsku. Hej? A takto to oni zašifrovali. Všetci všetko. No a čiže z tohto uhla pohľadu je Zem kľúčová planéta na strane jednej, ale naozaj ako ja mám z toho obavu a ja si myslím, že tá obava, mám z toho obavu a myslím si, že tá obava je pomerne legitímna, že keby naozaj prišlo, čo akože veľmi by som nerad, k nejakej otvorenej vesmírnej vojne, hej, že proste naozaj ten scenár Star Wars, Hviezdne vojny, lebo tu by sa zrazu všetci nahrnuli a išli by to hľadať. Hej? A to si akože dosť dobre neviem a na rovinu povedané ani radšej nechcem predstaviť, čo by sa udialo. Hej? V tomto scenári. To je ten najčernejší zo všetkých čiernych možných scenárov. Ale budeme žiť v presvedčení, že práve vďaka novému kontextu existencie sa toto nestane. A ešte tam do takej malilinkej zátvorky dáme nikdy s čiarkou prosím. Hej, a tie i, dlhé i, bude ich 10 dlhé i. Prosím. Hej, no tak musím to trošku odľahčiť, pretože sú to strašne vážne veci, ktoré kebyže berieme na 100% vážne, tak ako sme trošičku chytení, respektíve by sme boli trošičku chytení. Veľkou výhodou Zeme je, že tu naozaj ako sa všetko možné aj nemožné dostalo z tých viacerých kolónií, teda vďaka tým viacerým kolonizačným vlnám, a jedna veľká Petriho miska a všetko možné aj nemožné sa tu, ja neviem, skríži a odkríži a neviem čo robí, proste sa to tu zmiešava. Oni majú v podstate, respektíve vznikali aj rozdeľovali sa, potom sa zase spájali, všelijak tie možné varianty, a bola na jednej strane bola časová os, na druhej strane bola už iná realita a tak ďalej. A to je dosť taká zaujímavá vec, že Zem mala kľúčovú rolu. Bodka. Hej? Hotovo. Koniec príbehu. A teraz niekto povie, že ako môže niečo, čo má najkľúčovejšiu rolu, v novom kontexte existencie mať ešte kľúčovejšiu. Hej? Že však to si povedal somarinu. To je aj proti výrokovej, aj proti veškerej hociakej inej logike. No, je to o tom, respektíve bude, no ale ja vravím, že je, pretože ona on ten nový kontext existencie už nabieha. Áno, tie
duá, respektíve reziduálne efekty. Skrátka a dobre, tie efekty, ktoré ešte dochádzajú, proste končia zo starého kontextu. No naozaj nemôžeme, hej, že takto lusknem prstom a je to v ťahu. Chcel by som a ja, chceli by sme, tipujem, že všetci, no žiaľ, to tak nejde. Lebo princíp, že je ten princíp na figu, to sa asi zhodneme všetci, ale je to tak, proste lebo princíp. No a realita je asi taká, že nie prečo, ale z nášho uhla pohľadu by som skôr povedal, že vďaka komu a čomu sa ešte skľúčovejší tá kľúčová rola. Je to preto, lebo ja som už v minulosti hovoril, že je červia diera, ktorá, a to je to také zaujímavé, že bola blízko. Hej, že bola v sektore slnečnej sústavy. Hej, pretože ako krásne pán majster, on bol naozaj ako svetovo uznávaný astronóm, Žzaviš Bochníček, a proste keď bola už taká uvoľnenejšia atmosféra a mal trošku v salónu špičku, ja ho osobne poznám, no to víte, kuci, astronóm všetci na nejakou tú miliardu let nehledí, no tak mi to prišlo strašne vtipné, keď to tak povedal. Hej, a teraz koniec randy, hej, že akože vtipná vata už prešla, ideme chrumkať chlebíček a tá červia diera prišla úplne, že no prišla, sa premiestnila, teda jej ústie sa premiestnilo úplne, že úplne k Zemi. Úplne. V podstate je približne niekde, teda rotuje približne okolo mesiaca. Teda rozumieme, aby sme zase boli korektní a presní, mesiac ako mesiac, teda nebeské teleso, keď to akože takto chceme nazvať. Čiže ako kľúčovejšia už tá Zem byť nemôže. Hej. Pretože v minulosti to bolo také, možno, snáď, neviem čo, ale teraz je to už naozaj také, že už naozaj nemôže byť. Čiže toto je podstatné, že v minulosti to bolo také, že uzurpovali, nárokovali si určité práva na kontrolu, na tú výjusť tejto strany, hlavnej červiej, či červej diery, no veď sa chápeme, kade kto si to uzurpoval. Teraz už len my. Takže zazvravím, no je to aj je to veľmi dôležitá zbraň, pretože s veľkou mocou prichádza veľká zodpovednosť. A tu je to dosť, neviem, teda možno sa aj ty vyjadríš k tomu, Radku, ale ja to považujem za takú vec, že neviem, ako to, áno. To som rád, že mi vyzval, ja celý pokorne čekám. Už som chcel říct... Ja ťa vôbec nepočujem absolútne, takže vôbec. Ty mne vôbec neslyšíš? No slabo. Fakt? Ja som si práve říkal, slyšíš, že ti řeknu, mlha se hlásí, pane profesore. Jako... Dobre, chcem, nie mlha, ale plha, sekundu, dokončím. Čiže to je taká vec, na ktorú by mňa zaujímal tvoj názor, lebo nie som si 100% istý, že či sme my na toto pripravení, na takú zodpovednosť, ako sú ľudia, ktorí sú
poviem, prebudení, majú otvorené mysle a tak ďalej, ale vieš to kolektívne povedomie, čo som hovoril, že z 33-35 to kleslo o nejakých 5-7% a všetko to ťahajú Slovania, vieš, je to proste také, že tí ľudia, ako keby im to bolo úplne, že šuma fuk, tí ostatní. A myslím to kolektívne vedomie a povedomie o tom, že vôbec sme zlomili ten starý systém, že sme mu blbo poviem, no ale je to také, nemalo by sa to tak povedať, ale poviem na rovinu, že sme mu zakrútili krkom. A že teraz to minimálne, o minimálne percentuálny počet bodov to kleslo, ten podiel slovanstva na tom. A mňa by zaujímal tvoj názor na to, že hej, je na 7,75 miliardy, či 7,8, to je teraz, nie je to jedno, ale pre podstatu tejto debaty to nie je nejak, tie exaktné čísla, tie presné nie sú nejak dôležité. A že čo si myslíš, ako sa to bude toto ďalej vyvíjať? Že ľudia, ľudská rasa a vo vzťahu k tomuto, lebo to je, tá červia diera je najdôležitejšia v celej dimenzii. To je podstata. Táto konkrétna. No, hele, ja som chtěl práve k tomu říct jednu takovou podstatnou vec. A môžeš ísť hore? Hore, lebo ja ťa počujem hodne slabo teda. Hlasitostne ešte víš, čo mi už to tady přemuzuje víc. Chtěl jsem se tě zeptat na jednu věc, a to na takovou věc, jestli ta červí díra souvisí s časovým paradoxem, to znamená s tím, jak v současné době běží čas. To byla možná otázka a zároveň i odpověď na tvoji otázku. A za druhé jsem se chtěl zeptat ještě na jednu věc, co tam padla dřív. Jak jsi prosil, tak komu to prosím si směřoval? To by mě hodně zajímalo. No, v prvom rade teraz pověš, že už fakt dotravujem, ale ešte trošku, ak sa ti dá, ja neviem, ako to vidíš na ukazovateľoch, lebo ja neviem, ako to bude do nahrávania. No, jdu práve do červený hodne, no. Skúsim ešte kousíček, teda, je to lepší trošku? Teraz je to takto, ako to bývalo. No, to prosím znamenalo tak všeobecne na taký, nechcem to povedať osud, ale vývin, vývoj okolností, že aby sa naozaj všetky tie okolnosti proste tak naokolo vo vesmíre, v dimenzii a tak ďalej v megaverze nevyvinuli tak, že naozaj aby sem také tie invazívne druhy inteligentných bytostí, i keď z môjho uhla pohľadu, ak je niekto invazívny, tak nie je inteligentný, ale to je zase ako môj súkromný názor. Aby sa naozaj nemuselo stať to, že prídu sem, teda začnú nalietávať sem a nie ničiť, ale proste hromadne hľadať tie všetky pozašifrované, pozakrývané, čo boli vlastne v staroveku, proste tie rôzne návody a spôsoby, ako vyrábať tie ultramoderné zbrane. To by bolo tak, prosím, tam niekde hore do toho otvoreného priestoru. A časový paradox, či to s tým súvisí, ja to nie je, že ja si myslím. Ja som si 100% istý, že to súvisí s tým, ako sa to tu všetko trhá a rípe a všetko sa to tu montuje. Úplne, že to je celé zlé, to je celé špatné. Lenže to je to, vieš, to je. Ty to chápeš a ja som si 100% istý, že aj väčšina z našich pravidelných poslucháčov to chápe, že ono to nebolo, že hneď, že to sa useklo, urvalo sa to toho 26. apríla alias pre vás, bratov Čechov, dubna, hej, tohto roku, či 2020. To nebola skoková zmena. Ono sa to postupne kumulovalo od toho 2012. Ešte tam bola opcia, čiže začalo to už 2010, ale od toho 2012. sa to zoficiálnilo. Hej. Ale tie posuny priestoru,
posuní času, že všetko to začalo strašne blbnúť. Hej? A potom čím bližšie k tomuto dátumu, teda k dnešku, keď to tak povieme, tým sa to strašne začalo všetko zrýchlovať a proste zhmotňovali sa idei, zhmotňovali sa myšlienky, že človek musel dávať pozor pomaly na to, čo myslí, čo si myslí, pretože nemôže to len tak povedať, lebo prúser, hej, že ako, no môže, ale ako ja vždy vravím, môžeš aj z brusu nové hodinky navrhať na koľajnicu, po ktorej o pár sekúnd prejde vlak, ale všetci vieme, čo asi z tých hodiniek zostane, hej, asi tak. No a jednoznačne to s tým súvisí. Jednoznačne to s tým súvisí. S tým časovo neviem, akým paradoxom. Jednoznačne. Lebo ono, to je zase taký problém. By to bol priestorový paradox, by to bol časový paradox, by to bol časopriestorový paradox. Ale tu je taký zaujímavý jav. Mne z nejakého úhla pohľadu mne nie je celkom jasný, že niekedy to normálne bolo vidno, pretože my sme mali možnosť vďaka svetelným vojakom Light Soldiers sme mali možnosť, ktorí teda mohli, teda dokázali vidieť tie akési, ako by sme to definovali, veľmi jednoduchý príklad, keď havaruje auto osobné, keď je auto nehoda, tak proste vy nejak vidíte, hej, že dobre, tak takto to auto si vieme predstaviť, keď nie, no tak keď neviem, tak si vás v autách nevyznám, tak si nájdem na internete, ako to auto vyzerá, keď je nové. Hej. A potom zrazu, keď vidím, že aha, tak to sa to strašne zničilo, zdeformovalo po tej nehode. Hej, respektíve počas tej nehody a zostal z toho takýto výsledok. A teraz, keď je jasne urezané, lebo to je odrezané, hej, je čas. A teraz niekde inde sa to šuplo. Hej? Proste úplne, akože to je jasné. No dobre, tak tu niekde idem, teda ten, nie ja, ale ten čas ide a zrazu prask odrezaný, lebo teraz zase veľmi jednoduchý príklad. Akákoľvek látka, či už teda nie látka ako na šitie, z ktorej sa robia šaty, ale poviem ináč, materiál, či už prírodný alebo umelo vyrobený, majú také základné vlastnosti. Hej? A tými sú medza v pevnosti, v pružnosti, v tlaku, v ťahu. Medze, ako medza, že proste, že môžem to nejak napínať alebo veľa čo robiť. Hej? A ak prekročím tú určitú silu, určitú hranie, prvá vec, ďalej určité smery a samozrejme po určitú dobu, po určitý čas, tak to jednoducho rupne. Sa to urve, otrhne sa to. Hej? A toto si takto treba predstaviť. Že či už to bol priestor, či už to bol čas, alebo časopriestor, že doslova to bolo spojené dokopy, tak sa to proste urvalo, utrhlo sa to. A teraz nebolo to jednoduché, kým sme to našli. Potom už samozrejme, keď sme prišli na to, ako sa to hľadá, to bolo hodne skôr, než ja som nastúpil do ACIO vôbec ako radový človečik tam. Ale proste, keď mi to bolo vysvetlené, respektíve mi to vysvetľovali, ten proces, bolo to hodne zaujímavé, proste mňa to zaujímalo, pretože keď nevieš základy, na čo ideš, na čo si vo firme. Uzrejme, ACIO nie je firma, ale dal som to príklad. Proste ja nepovažujem za proste nejakého, že machra, niekoho, kto proste je inžinier a má neviem aký titul pred menom a za menom ešte k tomu a ide rovno na nejakú vedúcu pozíciu. Alebo dobre, že nie je manažerskú. Proste pre mňa človek je človek,
na mieste, myslím, človek na mieste vo firme, to je zase taký pekný príklad, ktorý dobre, a ty si totálny blázon, však ty si magor, na ktorého tohto ty ideš pozerať alebo ideš robiť za pás, hej? Ale o tom to je. Proste ten človek to musí dostať do seba. Hej? A toto je aj moja filozofia. Ja som to potreboval dostať do seba. Úplne tie najprimitívne, z dnešného uhla pohľadu sú to pre mňa primitívne veci, keby som nemal to myslenie také, aké mám. Ale ja to nepovažujem ani vtedy, ani som to nepovažoval, ani teraz to nepovažujem za primitívne. A dneska som strašne šťastný, som vďačný tomu, že vtedy som tu možnosť pochopiť všetky veci, ktoré už vtedy, keď ja som tam prišiel, boli primitívne a jednoduché, dávno zmáknuté, a že jednoducho som to chcel pochopiť. A dneska, keď niekto príde a začne mi vysvetľovať, ja chápem tu, a to nie je ani o tom, že technológia, ale princíp, že čo mi ten človek hovorí. Pretože to nie je nejaké, že nie je to pre mňa nejaké abstraktno, ktoré ten človek mi to vysvetlí, ja pokývkam hlávkou, ale ako lešenárska trúbka z jednej strany dnu z druhej von, pretože robím, čo robím, ale to nechápem, hej. Z tohto uhla pohľadu ja takto nahliadávam, čiže pozerám na každého, kto preskakuje tie najnižšie stupne. Pretože je to tak. Hej? Pretože on si myslí, že na to má, že nepotrebuje. To je ako keby niekto chcel chodiť minimálne na druhý stupeň základnej, alebo prvý nepotrebuje, alebo rovno by chcel chodiť na strednú. No tak asi tak. A vďaka tomu, že ja som tieto veci pochopil, lebo som chcel, to bol môj úprimný záujem, som potom mohol pochopiť, čo a naozaj ľudia, moji kolegovia, ešte zarovno to dokážem pochopiť, ale nado mnou, ktorí boli dlhšie v ACIO, aj sú, a mali obrovský problém pochopiť, že dofrasa, ale ako sa toto mohlo stať? A to dofrasa, tri bodky ďalej, že impossible, čiže dofrasa nemožné, akože damn impossible, niečo ako damn niečo zatracenie. Po slovensky neviem, či máme. V češtine je krásny výraz zatracenie. Hej? A proste a ja som nevravím, že som pochopil úplne, ale bolo mi jasné, že sa niečo také môže stať, že sa spojil čas s priestorom a on sa klúzal. On sa začal klzať nekontrolovateľným smerom, respektíve niekoľkými smermi. Vznikla akási taká tenulilinká nitôčka, taká nitka. A teraz zrazu to frasa, to čo je? A teraz kde sme? Kde sme? Poď a hľadaj. A to sú tie časové, priestorové, ale najhoršie sú časopriestorové anomálie. Ako ty hovoríš, ten prekl, nie, rýchlo. Ty si byla časový paradox. No, časový, priestorový, to sa ešte dá, ale časopriestorový paradox, tak to je akože, to je nárez. To je zase, rozumieš, to je zatracenie, nárez a podobné veci, to v slovenčine môže 100 alebo 1000 slov povedať prd z toho, proste v češtine je nárez a hotovo. Hej, no. Rozumieš? To je proste ako čeština. S tým neurobím nič. To je proste v tomto smere bohatší jazyk, ja za to nemôžem. No, sorry. No, a skrátka a dobre, a tu začali vznikať tie problémy. Hej? Že proste celé to bolo tak nejak posunuté, že to, čo sa malo niekde urvať, sa to utrhnúť malo, či čas, či priestor, či časopriestor. A teraz dobre, kde by to asi mohlo byť, lebo to nie je ten štýl, hej, že príde vedec a časopriestor, počujte chlapci, a viete, ktorým smerom je minulý štvrtok, to tak nefunguje, hej, to nemôžeme takto brať. A teraz oni začali riešiť, našli to a teraz šup, vhupli do toho, rozumieš, teda rozumiete ľudia, to som tebe chcel povedať, lebo ty si sa pýtal otázku, Radku, že a teraz fúha,
a fungovali normálne, lebo bolo to posunuté, ale fungovali normálne. Ale teraz, keď bol ten nie časový, ale časopriestorový paradox, aby sme boli korektnejší, a teraz prúser, pretože to bolo posunuté, všetko bolo otočené niekde úplne inde a nedalo sa nič. A toto spôsobila červia diera. Teda ani nie červia diera ako ona sama, ale ten, tá jedna výusť. Plus, ako sa ukázalo, že to nie je výusť, ale tam tých portálov do iných či už realit, či už časových osí, či už, ja neviem, dimenzií, či už ja neviem, čo by tam mohlo ešte byť. A no, aha, potom astrálne, čiže nehmotné kontexty existencie, vieš, a teraz, lebo ty si myslíš, že ideš niekam, a teraz keď nie si si na 120% istý, ako kamarád vraví, a to musí byť 120% vypálenej kožálka, ja vravím, 120%, no dobro, lebo on je taký prípad, že on chce vypáliť 80-ku a keď berie ako základ 40-ku, tak si myslí, že sa to číta, no. Kožálka, no to je vtipné. Nie je bez srandy. A keď nevieš, kam ideš, tak je to ako keď ideš piť vodu. To vysvetľujem nielen tebe, ale aj všetci ľudia. Si predstavte, idete piť vodu a vám to proste zabehne. A začnete kašľať. Lenže vy sa môžete dostať niekde do úplne niekde inde a máte čo? Máte mega prúser. Hej? A toto všetko sa môže stať skrz výust tej teda koniec jeden tej červej diery. Čiže je to napríklad ako oheň. No. Veľmi dobrý sluha, ale strašne zlý pán. Treba to vedieť kontrolovať. Stačí si zobrať, keď človek zapálí sviečku, no a svíce sa vraví, všakže, no ale nesmieš pri tom zaspať človeča. No vieš, no. Dom je raz dva v plameňoch. Čiže tuto je, neviem, no takto, že či to stačilo ako odpoveď, ty povedz. Ešte mi prosím tě řekni, je rozdíl mezi červí dírou a černou dírou? Ešte raz. Takto. Čierna diera je v podstate uhynutá, zomretá, vyhasnutá hviezda, ktorej jadro skolabovalo, no teda neaktívne jadro, tak toto povedzme, skolabovalo, úplne proste sa zhrútilo samo do seba a nekontrolovalo extrémnou gravitačnou silou, ktorá vznikla okolo toho jadra, ktoré bolo veľké, proste strašne, strašne rýchlo a rýchlo a rýchlo, teda čím rýchlejšie, čím bližšie k ústredu, tým rýchlejšie sa a keby sme to povedali, skoncentrovala tá hmota a nekontrolovateľnou rýchlosťou, lebo tá sila je obrovská, naberá gravitačnú silu a vďaka tomu proste práve tá medza pevnosti a pružnosti toho jadra, lebo všetky jadrá tiež pôzujú koniec koncov ako aj hviezdy, čiže aj ich jadrá samotné. A na druhej strane je tiež určitá výusť. To je vlastne či je to tak sa špekuluje, ale teória astronómov je taká, že niekde na druhej strane čiernej diery, že je to tiež taký akoby tunel, je tiež určité, teda jadro určitej inej hviezdy a oni si takto prehadzujú medzi sebou v rámci veľmi silných gravitačných polí si prehadzujú
hmotu. No a červia diera je vlastne diera, ktorá, alebo po vašom, červí díra, to je fenomén taký, ani my v rámci ACI ho nevieme vysvetliť, ktorý proste keď máš výusť, tak tam máš akoby také mini, je to veľký tunel, tá výusť, keď si to tak akože zjednodušene chceme predstaviť, a sú tam také malé tunelčeky, hej, že a tak tento tu tunelček ide do iných časových osí. Tamto ten ide do iných realít. Iný zase smeruje, čo ja viem, do iných vesmírov. Ďalší do iných dimenzií. Iný do iných megavers, univerza a proste takéto veci. Tak veľmi zjednodušene. No a najpodstatnejšie, čo je také akože... Lebo všetko toto sú hmoty. Ale úplne, že najvzrušujúcejšie na tej červej diere, teda na, tom, na tej výusti, lebo to je tak, to je niecelkom, tiež je to nie na 100% celkom pravda, že to je výusť, lebo to je vúsť aj výusť. Čiže proste jedna strana. Tam sa dá ísť dnu aj von. Hej? Len tak zaužívaný termín, taký všeobecne, že výusť. No. Ale čo je najvzrušujúcejšie na tom je, že je tam aj taký tunelček malý, čiže proste dá sa tam dostať aj do astrálneho, čiže nehmotného, alebo ako sa tu na SVCS zaužíva pojem, že jemnohmotného sveta. Aj tu sa tam, aj tam sa dá dostať. Čo je pomerne zaujímavá vec. To je tiež vec, ktorá je ťažko vysvetliteľná. A to nie, že niekto povedal, že je PP, že jedna pani povedala, to tak proste je. To je preverené praxou, že to tak je. Len na základe čoho existuje tá vlastnosť pri týchto červých dierach, to je tiež taká otázka. Že... Dobrá otázka, nevieme. Nevieme, rozumieme my v rámci ACI, nevieme. Neviem, či ešte volajaké otázky si... Hele, ne, ja som spokojený. Dobre. Takže prejdeme k ďalšej téme. Ako ja vravím, k prostrednej. Kde sa budeme zaoberať ľudská rasa, že prečo je ľudská rasa, respektíve, že ľudská rasa je predurčená byť stredobodom nového kontextu existencie. No, že prečo je to tak? Či je to tak? Prečo je to tak? Ak je to tak proste? Čo to spôsobilo? Zase, odpoveď na otázku veľmi jednoduchá, na 2-3 minúty zvyšok bude vata. Nie, žartujem. Musíme to trošku odľahčiť, pretože toto je fakt vážne, toto sú fakt vážne veci. Ako som už povedal aj dneska viacej rády, my sme taká, treba nás brať ako takú veličižnú Petriho misku. Tu sa všetko možné mlelo, melie, mlieť bude. Ľudia už od počiatku svojej, teda našej, povedzme tak, existencie. Sa snažili veci objavovať tak najjednoduchšie objavovať a ich objavy, respektíve, to je tiež taký, no máme slovo znalosť, ale vieš, to je také suché, také suchopádne, také ničovaté, nič moudra, to je tiež ten pekný český výraz. A sa snažili tie znalosti nejak zveľaďovať a najprv ústne a potom už samozrejme písomne sa zaznačovali.
a neskôršie teda, keď už bol, nastal tento moderný vek, tak už potom aj nejak digitálne, lenže to je to. Všetci vravia, že no digitálne alebo ako. Lenže technicky vzaté. Hej? Máme modernú digitálnu technológiu, je to posledných pár desiatok rokov. Ale to ústne podanie, a to sa veľakrát potvrdilo, má veľakrát väčšiu a hlbšiu výpovednú hodnotu než nejaké, ja neviem, vyslovene, keď niekto vytvorí audio prezentáciu, čiže zvukovú. A keď niekto vytvorí nejaké kresby, nákresy, tak ich môžeme nazvať. Tiež to má zase, no, pre koho ako, ale všeobecne, to dnes sa to považuje, že nemusí to byť žiadne video. Proste vtedy to tým ľuďom stačilo a boli kreatívni. Minimálne rovnako kreatívni, môj názor ešte kreatívnejší. Hej? Lebo dnes xkrát sa to tak premieľa. Hej? A hlavne mladí ľudia, hold, nechcem uražať. Nie všetci, ale do tých 25, ja poviem, že aj do 30 rokov, ale do 25 minimálne. O niečom sa s nimi bavím a teraz na čo by som to mal vedieť? Ja pozerám, akože na čo? Čo vieš, to sa, co je doma, to sa počíta. Proste to vieš, to ti nikto nezoberie. A na čo by som to vedel, však si to vygooglím. A ja hovorím, no dobre. A keď ti zoberiem mobil a nebudeš mať internet, čo budeš robiť? Viete, ľudia, rozumiete, ako ja toto proste ako nie celkom tomuto rozumiem. Asi ja som tu ten blbší v tomto prípade, ale tak život je vždy o tom, že je to trošku divné, no ale vravím, ja som asi tu ten divný, nie tí ostatní, ako sa vraví, oni sú blázni a ja som lietadlo, hej, v ktorom oni letia. Nie sa zase srandy bokom, lebo museli sme to nejak aj trošku zaobaliť humorne. My sme predurčení, ľudia sme predurčení byť stredobodom, byť kľúčový v novom kontexte existencie kvôli tomu, respektíve z toho uhla pohľadu, že a to zase bude už tak, ako načrieme do poslednej témy, tretej, že sa spojíme s inou realitou, kde všetko funguje. Všetko funguje tak, ako má, a všetko je ideálne. Áno, teraz ma budú ľudia chcieť byť a povedz, a kto, kde, a kedy, s kým, a prečo, na čo, za čo. Ľudia aj na to prídu, ako sa povie, keď budeš dobrý, aj v lete budú salónky, a keď budeš ešte lepší, aj v zime budú jahody. No, proste, ty to teraz zľahčuješ, človeče. No ale, človeče, ale ja ťa fakt mám dole. Fú, ja ťa mám hlasovo dolu. No, musíš to vydržet až do přestávky, kdy si restartnem Skype. Aha, dobre, lebo neviem, čo sa deje. Hele, ale ja sa ťa zeptám, když sme u tých informácií, a ty si mluvil o tých informáciách, jak sa ukladají, tak sa ťa zeptám, máš informácii o tom, že dřívější naše civilizace nebo naši předci ukládali informace do vody nebo do ledu v krystalické podobě? No počkaj, ale voda, technicky vzaté voda, ľad neber ako ľad, pretože ľad ještě. Je skupenstvo vody, to je prvá vec. Ale musíme si uvedomiť, že ľad je energeticky najbohatšie, no, energetický forma najbohatší. Raz, dva, tri. Energeticky najbohatšia forma,
prírodného materiálu. Či sa vám to páči, ľudia, nepáči, je to tak. A lebo ty si vidíš, ako dobré, že si tu a trefné poznámky, pretože vidíš, človek má v hlave milión vecí a zabudne na takúto ultra dôležitú vec, to je sakra vec. Záležitosť je asi taká, že oni hľadali energetické polia, alebo no, určitý obnos informácií, aby bol niekde uložený, rozumejme zakódovaný, pretože všetko je nejak zakódované. Aj to, keď niekto, to nemusí byť, že to sú takí primitívy, oni boli primitívy, oni ani nepísali, oni to kreslili. No ale veď aj piktogramy, kresby sú svojím spôsobom kódy. To, že my ich aspoň približne vieme nejak chápať, vieme, že aha, však toto tým mysleli pred tými 3 alebo 4 tisíc rokmi, no to už sme teraz machli, hej. Ale v podstate tie energetické polia nejakým štýlom plus minus kosinus fungovali, lebo museli fungovať. A ty si musíš vytvoriť obrovskú rezervu, keď chceš robiť nejaký, teda keď chceš zakodovávať nejaký dôležitý kód ad 1, aby ten kód vydržal bezpečne po veľmi dlhú dobu, a ad 2, aby to nebolo proste nejaké bohapusté energetické pole, ktoré nestojí za nič, ale aby to bol naozaj kód s veľkým K, čo znamená, aby to nemohol len tak barskdo prečítať. Hej. Čo sú dve také hodne podstatné záležitosti. Že... Čili zároveň tej... šifra? No samozrejme. Hmm. Aj v Afrike, koľko je ľadovcov a nechce sa o tom... ako verejnosť mimo vedeckej obce, bežná verejnosť laická, takisto v Austrálii. Nie, že niekto niekde niečo pustil pokol, hej, ale proste obrovské, to sú tisícky, to sú desiatky, stovky tisíc tón ľadu, ktoré sú niekde, len ich nie je vidno. Hej. A odtiaľ sa proste berú tie informácie, ktoré sú, teda čerpajú, ktoré sú zašifrované v tých energetických poliach. Hej. Lenže to je to. Oni sa k tomu dostanú a teraz, no, a už sme v háji. Hej, pretože s tým, že to má takú obrovskú rezervu, proste či už v kapacite, či už keď by sme to tak povedali vo výkone, keď si kúpi niekto strašne výkonný počítač a nerobí nič, proste prehliada si internet, vypočuje si hudbu alebo pozrie film, ale ja neviem, napíše niečo do tohto, do textiaku, alebo urobí tabulku, alebo ja neviem čo, tak na ktorého frasa mu je taký silný počítač. Ale má rezervu, že môže v budúcnosti, ešte nevie, na čo ho môže potrebovať. Je to niečo také. Alebo niekto si kúpi maličké auto, ja samozrejme príklad poviem, maličké auta sú dobré do mesta, prečo mi nie? Ale napríklad na diaľnici, a pritom ide diaľničnou rýchlosťou, a to auto už má problém. Už obrovská spotreba, už námaha motora a jedno s druhým. Hej? Preto radšej si kúpim to auto väčšie, mám výkonovú rezervu tých 130, keď sa dá, keď nemerajú, aj 140-150 idem, hovorím teraz európsku normu, konkrétne vieme, ako to funguje na Slovensku a v Česku, a ten motor to nejak nerieši, lebo má rezervu výkonovú, takú, hen takú, onakú. Nezvyšuje sa mi nejak dramaticky masovo spotreba paliva a tak ďalej a tak ďalej. Či benzín, či nafta, to je fuk. Hej? A o tom toto je. A proste oni toto urobili. Každá jedna civilizácia, čiže neboli blbí ani jedni, ani druhý, ani tretí, ani piatý, desiatý, nikto. A
toto majú ako spoločný znak. No a teraz poď. A teraz poď. Dešifruj, hej? A teraz... Jako... Informácie máme. No. A sú nám borovú, jednu veku borovú figu platné, lebo ich nevieme rozkodovať. Tak. To je prúšvih. To je prúšvih teda. No, to je prúšvih, no. Hlavne si myslím, že sme vôbec ešte ani neprišli na to, jakým spôsobom to médium, což môžeme tu vodu takhle považovať a vôbec jestli môžeme, jestli nemôžeme považovať za živou bytosť ako takovou, jo? No moment, ale technicky vzaté, neviem, či by som pomenoval živá bytosť, ale teraz akože celkom slušne neviem, ako by som to mal definovať, ale má vlastné vedomie a povedomie. No. O svete, o živote. Alebo no, tak zjednodušenejšie o existencii. No, tak by sme to čo? Definovali. No. Hej? A co to je živá, neživá? No. Ja by som tiež povedal, že tu je dosť ako problém povedať, že živá, neživá, ale jednoznačne má svoje vlastné vedomie, povedomie a podceňovať by som to nepodceňoval, to bolo poprvé, vlastné vedomie, povedomie. Podceňovať by sme to nemali podceňovať určite na týchto, na 100%. A to boli dve veci, prvá, druhá vec, ale hlavne tretia vec. Bez jej súhlasu, rozumejme, bez súhlasu tej vody a pozor, v tom top skupenstve, čiže v ľade, tak oni by si, lebo oni boli strašne úzko spätí s prírodou, ľudia v staroveku. Oni by si nikdy v živote nedovolili čo spraviť, alebo teda čo hovoriť, teda povedať alebo robiť. To robiť už duplomne. Ale ani len pomyslieť, že kašleme mi na prírodu, ideme si spraviť to, čo my chceme. A toto je taký prúser hodne veľký, ktorý a ja zase poviem, nie máme, sme my mali. Lebo vravím, ten starý kontext existencie už je odpojený, ten starý Matrix, že my sme boli absolútne odpojení od prírody. Zase pozor, nie všetci, ale drvivá väčšina z nás. A my sme nerozumeli, ani sme sa nesnažili nejakým štýlom chápať, porozumieť, načúvať, že čo tá príroda plus minus kosínus nám chce povedať. Veď ako teraz to niekto povie, že Ježiš Maria, insider bude hovoriť srdcervúci, vylievací tu srdce príbeh. Môj dedo mal neskutočných domácich miláčikov, mazlíčkov, hej, proste ako, veď všetci hovoria, že nedá sa skrotiť líška. On mal tri líšky. Dve líšky. Neexistuje, to je totálna kravina, ešte väčšia. Mal tri sovy. Hej. A neboli na dvore, neboli myši, pretože u nás, pretože jednoducho myši vychytali sovy a bol dokonca jeden rys, čiže ani potkany neboli na dvore. Je pretože rys chytil, bol hladný, chytil potkana, hotovo, vybavené. A to bol môj dedo. Čiže to nebolo až tak dávno, keď si to zoberieme. To nebolo 300, 400 a viac rokov dozadu. Alebo strelím 300, 400. Nebolo to 1800, 1000 alebo 1200 rokov dozadu. To bolo pár ročkov dozadu z tohto pohľadu. A kde sme sa my, ja nepoviem vďaka, lebo vďaka je niečo na dobrú vec, ale kvôli, to znamená, niečo, keď je niečo zlé, keď je niečo špatne. Kvôli tejto
technizovanosti, kde sme sa my dostali. Absolútne my nie, že tú prírodu, že jej nechceme načúvať. My sa jej vysmievame. My si z nej robíme prdel a nebudem si proste dneska strážiť ten slovník, pretože toto ma dožiera jednoducho. A pritom tá planéta si proste keď to preženieme veľmi, tak nebudú ani zemetrasenia, nebudú ani hurikány, orkány, ani neviem čo, hej, ani niekde suchá, ani niekde povodne. Proste nám Zemegula ukáže hnusný jeden obrovský prostredníček, hej. Popúkajú sa tieto litosférické dosky a prídu obrovské tsunami, tak ako to, že také, že v Japonsku to v 2011, že to bola len taká malinká vlnečka, maličká, hej, a nebude nič, hej. Tak toto Matka Zem môže spraviť, keď si nejak tak neotvoríme oči, že no moment, ľudkovci, ale vy to robíte špatne, to sa zabrzdíte, toto je zlé, hej. A, no ale potom už nie, že bude neskoro. Potom už si to nebude mať kto uvedomovať, že aké prúsery, aký bordel sme my robili. Pretože táto Zem, tá nás nejak, teda tá Gaia, tá Matka Zem, ona nás tu nejak akože ultra nepotrebuje. Akož technicky. Preto sú všetky tieto prírodné katastrofy, respektive problémy, hej, kalamity. Pretože to je vyrovnanie. Proste ako dačo zle robíme, dačo je špatne. A tak ako tej Matke Zemi, tej Gaji to nejak akože veľmi problematicky nevadí. Ona si to proste vyrovná niečím. Hej? A všetci sa pozerajú, však ale toto, hej? A potom, jaj, však ale že by sme mohli aj kus menej tých skleníkových plynov vypúšťať, čo, hej? Rozumiete, ľudia, toto je proste to, čo mňa fascinuje, že ľudia sa čudujú nad primitívnymi vecami a zrazu, a že by sme aj my na tom taký podiel mali, fúha to fakt. A viete, ľudia, proste mňa fascinuje nad tým, že fascinuje ma na tom to, že tí ľudia nechápu. Alebo, no, ty mi povedz, Radku, lebo ty si tiež taký, máš nejaký taký triezvý pohľad, že vážne, že či nechápu alebo nechcú chápať, ty mi povedz. Já si myslím, že my se teprve k těm odpovědem nebo k tomu poznání blížíme, každý svojí rychlostí a svojí cestou, ale já bych se ještě jednou vrátil k té vodě, protože to je dost důležitá informace, protože my tady bavíme se na takové, jak to správně nazvat, na takové té půdě, jak se to říká na univerzitách, ne, na akademické půdě. Akademické si myslel, no, ale my se můžeme podívat i na skutečný vědecký výzkum, protože ten japonský vědec Masaru Emoto, vlastně on fotografoval tu krystaly té vody a vystavali různým prostě podnětům, ať to byly třeba různé styly hudební, nebo modlitby, nebo prostě nadávky, nebo lichocení, projevy lásky, a ta voda na to reagovala tak, že měla tu strukturu těch krystalů právě, a on vytvořil celou sadu takových fotografií a vždycky k tomu dal jako kdyby vysvětlení, co se kdy stalo, který krystal té vody právě byl vystavený čemu, nebo která ta voda byla vystavená jaké emoci. A co už víc bychom chtěli, když se na ty fotografie podíváme, jak prostě ta voda na to reaguje, jakým způsobem opravdu ty krystaly tvoří. Teď to je jasně vidět, jak v některých věcech je ten destruktivní kód, který my přenášíme. A tohle ovlivňování, já říkám tady jenom o té vodě, ale já si myslím, že
to má vliv na všechno kolem nás, jo? Na veškerý život, na vztahy, na ten vesmírný řád, vlastně na to, co my si tady do toho života přivolíme. No to jsou ty vibrace, které můžou být pozitivné, negativné, někdy také, že neutrálné, že možno do budoucna se to vykryštalizuje, že či dobré, zlé. Ano, toto já to je bez debaty, toto souhlasím na 100%, to je jasné, to no, to už takhle, jako kdyby, že se to dá dohledat, kdo chce, ty se víš pořád o tom, jestli ti lidi prostě chápou, nechápou, ale kdyby někdo chtěl, tak prostě tohle si jednoduchým způsobem načte, podívá se na ty fotografie a klepne se do té hlavy a řekne, teď to, oni mají pravdu, teď tady to přesně, to je vědecký přístup, to není žádná ezoterika nebo nějaká mystika nebo něco, co si nemůžeme jednoduše věřit. Tady máme hmatatelné důkazy ve fyzickém světě. Tak jak už víc chceš o něčem přesvědčit někoho, jo? Ček, to je to, no len jsou stále ľudia, kteří z mě nějakého nejasného důvodu si pomyslia, že no a akú výskumnú metódu použili, keď, hej, a proste tam nejak, hej, to ako by som to povedal, spochybnia, hej, pretože ak niekto chce ten výsledok toho výskumu vyvrátiť, alebo no, nepoviem, že vyvrátiť, ale spochybniť, to povedzme to takto, tak to spravia asi tak, že poukážu na dve možnosti, teda dva varianty. Poprvé, veď ale to merali v teréne. Tam nie sú ideálne podmienky. To bolo, hej, a začnú tam menovať milión faktorov, kvôli čomu to bolo skreslené. Hej. A potom zas, keď to urobia opačne, čiže začnú to riešiť v laboratórnych podmienkach, presný opak. Budú na to poukazovať, ale presne naopak. Žgale, laboratórne podmienky. To absolútne nezapadá do prirodzeného prostredia. Hej? A teraz pozeráš sa na nich a ako chlapci, jesť vám chuti? Ste normálni? Ale to sú tí ľudia, ktorí to budú za každú cenu chcieť spochybňovať. Hej? Ako ja toto, čo si ty povedal, beriem všetkými desiatimi, poviem blbo, ale 12 z 10, len máš takých ľudí, ktorí keď chcú, tak budú v jednom kuse spochybňovať. Hej, to... Hele, a jedna doplňující otázka, jejich cílem je to spochybnit, a nebo je to jejich úkol to spochybnit? A to je sakra rozdíl. Poviem to tak, oni tomu neveria. No, já si právě myslím, že buď to mají za úkol to spochybnit, protože moc dobře vidí, jak to je, ale nechtějí to přiznat. A jsou tam ty zastírací manévry, to máš to samé, máš ty deep statey a podobné věci, mimo jiné i vaše organizace na principech podobných funguje. Protože ještě nenazrala ta doba, aby jsme řekli, že to je takhle a takhle. Představ si, kdyby jsme třeba viděli nějakou katastrofickou událost nebo něco a teď by to člověk takhle na plnou pusu řekl, tak by to vyvolalo davovou prostě hysterii. A... No, davová psychóza, že odchod. No, víš? A tohle jako je jedna z věcí, s kterou, tak jak já třeba, já tady prostě, ty tady mluvíš o určitých věcech, já přesně vím, kam míříš a nemůžu to říct, jo. A víš, jak je to strašně těžké. To je, svrbí tě jazyk, ty nerozsud to tyto bordelárčiny. Hele, já to musím, protože to já do toho rozhovoru potom vnáším takové napětí, víš. Jaj, aha, jasně, chápem. Ako do manželské hádky těsně před rozvodem, ne?
To nevím, ale tady v tomhle ohledu prostě je to tak, že... To musí být trošku humor, no. No, ty tak krásně kolem toho tančíš a to má takové jednoduché vyvrcholení prostě, ale nemůžeme to vyvrcholení tady říct naplno, no. No nemůžeme, ano, protože lidé by byli rozčarovaní a prekvapení, tak ktorý možno i sklamaný, čo už ja viem, neviem. Hele, myslím, že si máme štvrt čoveče, tak si dáme takovou jednu... pesničku, ktorá to možno bude dosť naznačovať, čo ty na to. No, nepovedal bych to lepšie. Nepovedal by som to lepšie, chlapec tak, môj. Tak, tak, hele. No, ja som to měl celou dobu na jazyku, ale říkal jsem si, neřeknu to, protože on by potom měl proti tomu nějaké řeči. A ty jsi to takhle krásně tady prásknul. Takže no. Jdeme si písničku. To si tady říkáme, takže aspoň vidíte, že tady za pochodu řešíme technické problémy. Takže pokud nám chcete teďka zavolat, tak můžete a já jsem rád, že jste nás upozornili na to, že i když jsme na pozadí, tak jsme ve vyslání. Takže Petr, prosím, pořad je tvůj. Tak jsem chcel pokračovat, respektive dokončit vo vysielaní. A zaklincovať to treťou témou, ktorá pojednáva alebo bude pojednávať medzi o rovnováhe medzi slobodou rozhodovania a anarchiou v novom kontexte existencie, čo preložené do laickej reči znamená, že bude nový režim bude poskytovať úplnú slobodu, no zároveň zároveň bude limitovaná táto sloboda bude limitovaná tým, aby slobody a práva jednotlivcov nezasahovali do slobod a práv iných ľudí. Peter, že ti do toho skáču, máme tady ten telefon, prosím tě, řekni mi, kdy budu moct vzít paní do vysílání. Nevím, víš čo, vybavíme to asi teraz, aby som potom sa mohol rozbehnúť. Dobře, takže dobrý večer. Len to bude trošku vtipné, lebo ako človeče... Já se jmenuji Iveta a mám takové tři otázečky, ano. A jednu teda výbornou zprávu. Zdravím vás, ale neviem, či nejak hlasnejšie, lebo... Ano, můžu? Sekundu, tak jedna otázka je... Ano, slyšíme se dobře? Úplně hore. Tak. A sekundu. Jedna otázka je, co uděláme s těmi lidmi, kteří opakovaně někomu vyhrožují, ano, a co s takovými typy uděláme? Jo, jako změníme, prostě podaří se jako změnit vědcům a podobně, nebo mentalistům úplně změnit to DNA těch lidí, protože opravdu zažívalo se, tam teda či do minulého čísla, obrovské násilí, strachy a podobně. To je jedna otázka. Potom další otázka, no, sekundu, jestli byste mohli... Vydržte chviličku, první vám odpoví Petr na první otázku. To je veľmi jednoduchá odpoveď. Je to kód, schválne za teda časť DNA kódu, schválne, ktorý bol schválne, teda táto časť bola schválne zaimplantovaná do DNA ľudskej. A schválne bola tých 10 šroubíc, tých závitníc šroubovíc bolo proste nejak deaktivovaných a máme len dve aktívne a vlastne spôsobuje nám to veľké vylučovanie stresových hormónov, že niekto nemá, no nehovorím, že nemá, ale nemá skoro žiaden strach, to je na strane jednej. A niekto zase má, alebo neviem, by mal, alebo bude mať, alebo ako,
veľmi silný strach, alebo po prípade poviem to tak, že ten človek je slušný, snaží sa dodržiavať, proste nasledovať všetky pravidlá a väčšinou je to tak, hej, že takíto ľudia sú, keď to tak ľudovo poviem, viacej bytí ako síti. A toto sa vymaže, takéto stavy, tieto problémy. Len zase toto si treba uvedomiť. Hej? Že to nepríde hneď. To sa postupne, tieto zmeny nastanú postupne. To sú tie už x-krát spomínané reziduálne efekty, čiže také efekty postupného vytrácania. Hej? Pretože strašne veľa ľudí sa ma na toto pýta všade, kde sa dostanem, že no veď, ale sa to nedieje. No ono sa to bude diať, len vravím, to chce čas, to chce trpezlivosť. Hej? To liečba šokom, to nikdy nebolo, nie je ani nikdy nebude dobré. Neviem teda, či to uspokojilo, či je to dostatočne uspokojivá odpoveď. Už je to taký návrh? Jo, ja mám takový návrh. Píšeme se? Ono by bylo taky ideální udělat rovné podmínky všem lidem, jo? No ale ja o tom chcem hovoriť práve, že nemôžeme toto riešiť, lebo vy hovoríte, respektíve chcete hovoriť o niečom. Lenže keď vy nebudete počúvať, o čom ja idem hovoriť, to je vlastne posledná téma, tak sa k tomu nemôžeme dostať. Vy odpoveď na toto dostanete. Ešte moment. Mám ešte dobrou správu. Vlastne ešte jeden dotaz a správu dobrou. Jeden dotaz ještě zní, a tu dobrou zprávu si fakt nenechte ujít, protože to je něco. Ale moment. Ještě další dotaz by byl, jestli byste si pak mohli dít na mě to telefonní číslo. Já jsem na Slovensku, myslím, že to nie je dobré. To nie je, není to dobré takto do eteru čísla a veci dávať to ak mailom, alebo ako riešiť. Toto není dobré. Toto ja nepovažujem za šťastné riešenie. Tak jak ja volám to čísla teďka. To potom cez moderátora budeme. To budeme cez moderátora riešiť. Toto nie je dobré riešenie. Ja sa nebraním kontaktu s novými ľuďmi, ale není to dobré riešenie. Pár lidí, jo. No a ta dobrá zpráva je, že, je víte co, myslím, ten jeden fond, ještě se tomu vrátí, prostě jeden fond, aby lidé nemuseli používat ani peníze, ani zlato, diamanty, ani krypto, a ten fond, jeden fond světa, aby se o všechny postaral. No, to je pro ten svět bez potřeby peněz. A dobrá zpráva je, na co existuje. Představte si, že Indická univerzita, která založila vědu 400 superschopností, tam patří všechno. Ta telepatie, všechno, o čem mluvíme, jo? Vnímání té reality, jo? Další a podobně. Prosím, já vás poprosím, aby se zkrátila ten... No, my máme ještě půl hodiny a máme ještě celou tému. A oni řekli, že to patří do jogy. Mám pro vás informaci, že to patří do jogy. Pani Veto, nesmíte nám skákat do řeči. Vy jste, když začnete mluvit, tak nejste k zadržení a neposloucháte to, co vám říká ten druhý. Musí to být rozhovor a ne monolog. Tak to nemůže fungovat prostě. Tak zkuste rychle formulovat. Mám dobrou informaci. Vy musíte pochopit len jedno, a to znamená, že priestor je obmedzený pre každého. A my máme právo po 4 až 5 minútach kohokoľvek odstrihnúť. A ja to prosím, Radka, aby to teraz spravil. Dobre? Ďakujem. Jasne, dobře, takže napsaň Petra, zkuste prosím vás, vy prostě tady tvoříte svoje názory, já bohužel musím pokračovat, takže... To je realita, to jsem slyšela. Dobře, zkuste nás poslouchat a... Minimálně by se schopnosti, jak ho viděla, jo? A teď bych to chtěla, aby jsme to probrali osobně, aby jsme to vyponovali. Z prostého důvodu, vy jste zavolali preto, lebo jste chceli položit otázku. Ne, já to musím vypnout, jako tohle. A pardon, ale mě vaše názory za úvodu
zaujímať v privátnom rozhovore, nie do vysielania naživo. Ja neviem, akým iným štýlom to mám povedať. Snažím sa s vami komunikovať slušne. Hele, ja som to musel tipnúť, Peter, jo? Prepačte, ale ja budem musieť poprosiť moderátora, aby vás odstrihol. A za predpokladu, že sa budete chcieť so mnou kontaktovať, môžeme si vymeniť skypové mená. Ja inak telefonovať nemíním. Ako nechcel som byť arogantný, donútili ste ma k tomu, pardon. Myslím si, že tento rozhovor považujem za ukončený. Poprosím ťa, Radku. Ďakujem. Vypni telefon, ďakujem. Hele, ja už som ho dávno vypnul, jestli mi slyšíš. No, výborne, ďakujem. No proste takto to nejde. Vieš, keď niekto chce položiť otázku, je to jedna vec. Ale keď niekto proste prezentuje niečo, čo môže byť akokoľvek dobré, ale proste keď sa to takto nedá, vieš, proste všetci máme dostať nejaký priestor, ale bolo zavolané s tým, mám otázky. Vieš, na čo narážam? Proste to tak... Hele, ja bych to, Peter, nechal být a věnoval bych se tomu tématu, nebo to nestihnem. OK, máš pravdu. V danej novovzniknutej, lebo ona sa spája, ale technicky vzaté už je spojená, už fungujeme na celkom iných princípoch. V novom vznikajúcom kontexte existencie veľa ľudí si to nevie predstaviť z dnešného uhla pohľadu, ale naozaj sloboda myslenia, prejavu, čiže reči a konania, ja som to tak zovšeobecnil, sloboda rozhodovania, na jednej strane bude zakotvená, zabezpečená pre všetkých a na strane druhej nebude dochádzať ani náznakom k nejakým prejavom, k sklonom prejavov k anarchii. Ja som v danej realite, s ktorou sme sa spojili, postupne sa spájame, zase to je presne to isté ako to reziduum, čiže tie bývalé efekty starých systémov, starých kontextov existencie bývalého Matrixu, ako odoznievajú, tak zase postupne plynule z môjho pohľadu na veľké šťastie nabiehame a je to výborné, je to výborné. Ja som tam v tej v tej danej realite bol, všetko tam funguje tak, ako má. A ja si myslím, že ľudia môžu byť maximálne šťastní a spokojní, pretože napríklad, hej, že existuje tam niečo, ako príklad poviem, že polícia. Ale polícia nepotrebuje robiť nejakú represiu, pretože má prevenciu. Ako napríklad tam sa nekradne. Hej? Ako ono, niekto povie, akože sa nekradne, no, pretože ľudia kradnú nepotrebujú. Všetci majú dostatok. Nehovorím, že všetci sú bohatí, ale všetci majú dostatok. Hej? Nikto naozaj, ako nie je to ako v tých krajinách ani nie tretieho, ale štvrtého sveta, že naozaj, že tam niekto máka ako šroub 16-18 hodín denne za dolár na deň, alebo ja neviem, za pohár vody a suchý krajec chleba. Toto absolútne tam nehrozí. Každý má kde bývať. Každý odchádza do dôchodku relatívne mladý, po 25-30 rokoch, čiže 50-55 ročný plus minus 56-7 už to ani ne. Nenájdete tam pracovať človeka. I keď technicky zase to poňatie, čiže to chápanie času, plynutia času a priestoru je tam tiež tak kapánek trošku iné. Ale bavíme sa o týchto našich kontextoch. A proste mňa fascinuje na tom to, že pretože každý má čo jesť. Každý má čo piť. Každý má kde bývať. A nikto nerieši, príklad poviem, že
Ja som si mohol kúpiť len Golfa, Volkswagen Golf. A tamto ten o 3 bloky ďalej, ja bývam v trojizbovom byte alebo v dvojizbovom. A tamto ten o 3 bloky ďalej býva vo veľkom dome a má drahého Mercedesa. Ale proste mňa fascinuje na tom to, že to nikto nerieši. Proste. Jako, na čo? Hej? Na čo to budem riešiť? Čak to sú tie základné potreby, ktoré keď človek má, človek pracuje, je to ten tzv. Kurzarbeit, čiže práca na krátko, že sú to tie 4 až 6 hodinové smeny, pracujem 4 krát do týždňa alebo 5 krát do týždňa, ale namiesto toho, aby som to naťahoval, rozťahoval, pracujem kratší čas, ale podám väčší výkon, ale za svoju adekvátne odvedenú prácu mám adekvátnu plácu. Aká práca, taká pláca, to nie je v tej realite, v tom kontexte existencie, to nie je len nejaká prázdna fráza, tam to tak naozaj je. A tí ľudia naozaj mladí, niektorí, tak 50-55, samozrejme žení, tam sa im ráta, koľko urodili, teda odrodili deti, tak sa im to reálne ráta. A majú tie dôchodky také, že nikto nerieši, že naozaj, že keď je niekto chorý napríklad a zaplatí si lieky, tak nemá naozaj čo pomaličky čo do úst. Hej? Poplatí si ešte nejaké tie energie, aby mal, ja neviem, ešte televízor, aby mohol pozerať, alebo telefón, alebo volačo. Internet teraz je najnovšie. Tak naozaj proste ten človek, že nemá, hej? Tu sa to stáva veľmi často. Na Slovensku, v Česku určite je veľmi veľa takých dôchodcov. Tam to neexistuje. Proste nie je. Hej. A mňa na tom najviac fascinuje to, že tam neexistujú vyslovene také tie negatívne emócie, ktoré vytvárajú negatívne energetické polia, ale ono to nie je celkom tak, že vytvárajú, pretože na to, aby ti nejaké negatívne emócie mohli vznikať, no dobre, že oni sú zapísané, teda predurčené v genetických kódoch, ale oni sú živené tými negatívnymi energetickými poliami, respektíve tokmi energie z energetických polí. Hej? A proste toto je niečo, čo mňa fascinuje, že tam to tak funguje. Hotovo, bodka. Hej? Koniec príbehu. Hej. A proste toto tu smeruje k tomu. A všetky tieto veci, čo zase ako dobre tá otázka padla, bola legitímna od tej pani, ľudia, ktorí sú zlí, ktorí či už fyzicky alebo nejak proste vyslovene, že ničili, či už fyzicky, či už teda niekoho zabíjali, či už, ja neviem, kariérne ničili ľudí alebo volačo, no to ostane tu, teda pardon, zostalo to tam, ale ono sa to postupne bude odsúvať do toho starého kontextu, ako vravím, reziduum. Proste nejde to takto, že štrkne človek a hotovo je to preč. Nejde to tak. Chceli by sme, nedá sa nič robiť, nejde to tak. Hej? Čiže postupne to bude, neviem, miznúť, blednúť, upadať a čo ja viem, čo ešte. Hej? A keď sa to spojí, ako myslím si, že ľudia budú veľmi spokojní. Pretože napríklad tam niečo ako väzenie, nepotrebujú väzenie. Na čo by bolo väzenie? Hej? A ľudia nerobia podvody, nepotrebujú robiť podvody. Na čo? Samozrejme, že sú veľmi bohatí ľudia, ale vravím, ako tam nikomu nevadí, že niekto má milióny, ale stovky miliónov, miliardy. Pretože neexistujú chudobní ľudia, neexistujú, myslím tým naozaj ten tretí, nebodaj štvrtý svet, neexistujú ľudia, ktorí by naozaj pomaly, že obracajú každý halier, každý centík, 3 alebo 4 krát, predtým, než ho môžu minúť. To neexistuje niečo také. Tam zločinnosť a tieto veci nula.
To je prázdna množina. To neexistuje. Ne? Ale zas je rešpekt. Každý sa voči každému môže vyhradiť a vymedziť, ale v rámci tej miere určitého vzájomného rešpektu. No lebo keď nie, tak potom naozaj tá polícia by musela zasiahnuť, lebo by bola anarchia, bol by bordel. Pretože to, čo ja, čoho sme my, to je nie, že prúser. Toto nie je, že objavili sme koleso v štátoch, teda v USA, v Spojených štátoch. Že všade sú protesty a neviem čo. Ja tvrdím, že v USA nebola nikdy demokracia. Tam vždy bola anarchia. Každý si robil, čo chcel. Veď ako psi si spomeňme na westerny. Veď tie filmy sa zakladali napravde pre pána Jána. Takzvaný divoký západ. Alebo ja neviem, keď išli ľudia Klondajk na Aliašku alebo mazvde. Hej, za zlatom, za vidinou bohatstva. Prečo prežili len tí najsilnejší? Práve kvôli tomuto. Tam je postarané, tam, kde my, teda s čím, s kým sa my spájame, je postarané o všetkých. Proste tam nikto nie je, aký výraz poviem, rozmýšľam, ako to povedať, zahambený. Nikto nie je, alebo zahambovaný. Nikto nie je ponižovaný. Nikto nie je, rozmýšľam, opľúvaný. Neviem ešte, ako by som to povedal. Jo, ja tě chápu a jestli mi dáš minutu, tak bych k tomu měl jednu takovou připomínku a já si myslím, že... No a dvě minuty, kludně. Hele, jak nám Iveta právě volala, já si jí omlouvám, že jsem jí takhle utnul a já jsem mezi tím, když byste jeden přes druhého hovořili, každý jste mluvil o něčem jiném, do toho jsem ještě mluvil já, tak jsem četl poslední větu, kterou vlastně jsi mi poslal v těch tématech. A to je prostě rovnováha mezi svobodou rozhodování a anarchií. A já jsem si přesně uvědomoval, že to, co my jsme tady předvedli v tom rozhovoru a možná taky Iveta, prostě byla anarchie. Bylo to, že jsme nerespektovali prostor jeden druhému, že jsme nerespektovali téma, o kterém se bavíme, že jsme prostě potřebovali protlačit nějaké svoje názory, svoje informace do toho dostat. A tohle přesně je vlastně taková anarchie, kdy je nám jedno, o čem to je, ale my teď potřebujeme sdělit a to svoje a nejsme schopni jako kdyby počkat, nejsme schopni mít v sobě jako kdyby tu záklopku, no, kdy ještě to jde a kdy už je to třeba nemístné, nebo se to nehodí. Jo, a takhle jsem to vnímal já. V tomto zmysle slova by som si s tebou dovolil velmi, velmi, velmi striktně nesouhlasit, protože to je to. Sloboda rozhodování a anarchia v tom zmysle slova, že definujme si, čo je ještě sloboda rozhodování a čo už je anarchia, protože my tu máme určité stanovené pravidlá, aj keď, ako sa vraví, nejsme na ČT24, držte sa tématu. To nie. Ja nemám problém, nech sa každý s tým, že nech sa každý vyjadrí, však prečo mi nie. Len tu išlo o to, že poslucháč, poslucháčka je to jedno kdo, ale v princípe myslím si, že jasný a zrejmý, volal, lebo mám, a teraz nechcem povedať blbosti, 3 či 4 otázky. Prvá otázka bola položená, teraz povieš, nerozoberaj to, ale je to vynikajúci príklad a poviem taký... To tu krásne sadlo, pretože to je tá záležitosť, ten princíp, okolo ktorého sa to celé točí. Boli položené 3 alebo 4, teda mali byť položené... Prvé, 3 alebo 4 otázky. Prvá otázka bola položená. Začala hovoriť. Ja som slušne povedal, či môžem odpovedať. Bolo akceptované, odpovedal som. Druhú otázku chcel som, môžem odpovedať. Nedostal som odpoveď. Namiesto či áno, nie. Namiesto toho
začala tam byť tiráda, čiže proste ona si hovorila niečo úplne od veci. A toto je proste vec, toto je fenomén, záležitosť, ktorý v tom kontexte existencie neexistuje. Pretože toto, čo si ty povedal, je anarchia. A tam proste, ak niekto niekde príde a povie, alebo začne nejak sa rozhodovať, nejak konať, a na začiatku si on, ten človek, jasne stanoví on podmienky, ale v procese, počas priebehu procese, proste v procese deja, on, ten človek, ad jedna, začne tie podmienky meniť, ad dva, teda respektíve tie pravidlá, ktoré on chcel, on si ich nárokoval, on ich začne meniť a on ich začne porušovať, to je anarchia a to sa trestá. Tým nemyslím nejak exemplárne, tým nemyslím nejak finančne alebo proste nejak. Sú na to iné mechanizmy. Hele, ja bych to videl ako je to veľmi jednoduché, je to veľmi jednoduché. Je to verejná hanba. Tam proste sú vystavené, sú tie, vieš, tie najčastejšie to vidno vo veľkých mestách, v západnej Európe, v Ázii hodne, najmä Japonsko, Hongkong, veľké mestá Číny, ale aj štáty, teda USA, Kanada. A teraz si predstav, lebo o tom toto je. U nás doteraz, a zase to je ten reziduálny efekt, čo fungovalo na ľudí? Len žiaľ, pretože sme mali primitívnu mentalitu. Buď pokuta, čiže finančná, alebo ja neviem, berňák, čiže daňový úrad ti šiel po krku, alebo čo ja viem, ideme, nejdeme mu zlikvidovať spoločnosť, alebo čo ja viem, ideš do basy za niečo. Nie. Oni tam tú mentalitu majú tak vysokú, že oni nepotrebujú proste úrady, nepotrebujú dávať niekomu nejaké pokuty alebo sankcie, alebo a ideš do basy. Nie. Zoberú toho človeka, nejakú tú ten prejav alebo spôsob, čo chcel povedať na začiatku, a ako sa to zvrtlo, a v pravidelných intervaloch, keď sa napríklad po uliciach, po frekventovaných uliciach alebo na námestiach pohybuje najmä z ľudí, prásk. A vždy to tam pustia. A ten človek je strašne zahambený. Ten človek naozaj chce chodiť po kanáloch. Ale to nie je ako, hej, ako sa pekne na Slovensku a v Čechách hovorí, po kanáloch by som chodil. Nie. Lebo tu akože ten človek by tak mal chodiť. Ale málo kto to cíti v sebe. U nich to tak je. U nich, keby mu zhabali všetok majetok, by mu to bolo jedno. Ale oni majú tú mentalitu tak vysoko posunutú, že tá hanba verejná. Že aha, pozri, všetci budú ukazovať prstom. To je ten. To je špatne. Hej? A tu, keď my sa dostaneme, keď sa v tomto smere zjednotíme, ja poviem, splnilo to svoj cieľ. Viacej netreba. Možno ty povieš, že mám, teda to nie, že ja mám také myslenie, možno ty povieš, že ich mentalita, ich spôsob, ich štýl je zlý, ale ja som tam bol. Nebol som tam ani raz, ani trikrát, ani päťkrát, ani desaťkrát, bol som tam veľmi veľa razy. Navnímal som to, nacítil som to a pochopil som to. Hej, to je ako príklad, poviem, keď sa niekto ide učiť cudziu reč. A kedy sa ako niekto, hej, že ako poviem, že ten level, tá úroveň, že a tak teraz sa už naučil, keď sa mu začne snívať v tej reči. Sny sa mu začnú snívať. A to je to ono. Že ja som to pochopil, pretože mne to tiež strašne dlho trvalo, akože Ježišmaria, o čo ide? Čo im je? A potom som to pochopil, že presne ako v staro- a stredoveku. Verejný pranier. Verejný pranier. Verejná hanba. A tí ľudia boli hotoví. Ten človek mohol byť, neviem aký, nehovorím chudobný ešte raz, ale naozaj, niekto mohol mať
maličké VV-ško, Volkswagen Polo, ale Škodovku Fabiu, Ježišmaria, neurážam Škodovku, voči ním mám veľký rešpekt, ale proste maličké autíčko, ale on by sa necítil akože úplne, že skľúčený alebo neviem aký, keby mu zábali aj to málo, čo má, a pritom vravím, nemá málo, lebo nikto nie je tam taký chudobný, ale verejný pranier. Presne to isté, ako tí ľudia, ktorí mali strašne veľa, neskutočne veľký majetok, a nie ako tu, nie ako u nás, že proste, že čo neriešim, na čo by som to ja mal riešiť, hej, že proste nejaký takýto prešľap spraví, ale tam to naozaj tak je. Tam to naozaj tak je. Že ten človek to nacíti, on to navníma a ešte ako taký poviem znak kajúcnika, pretože tam sa robia rôzne veci, keď niečo, ja neviem, niekto umrie, nemá dedičov a podobné veci, tak sa robia dražby. A on, ja neviem, strají petinu, štvrtinu majetku na to dražby. Ale to nie je preto, že štát, že nejaká silová zložka ho donúti. A proste ten človek si tak začne uvedomovať, aký prúser som urobil. A to nie je nejaký pohľad alebo volačo. Áno, samozrejme, aj tam sú podvodníci, áno, aj tam sú všelijaké prúsery, ale je ich minimum. Lebo naozaj, prevencia, prevencia, prevencia a 10, 50, 20, 30, 50, 100 krát prevencia. Ale proste z toho studu, z tej ostudy, z tej verejnej hanby, tam sa to fakt stáva. Štvrtina, tretina, polovica majetku do verejnej dražby. Ale to je to. To nepovie ten človek, že on. Všetky tie výrobné čísla, tie registračné, no ako značky na autách, na barz, ja neviem, barz čo, to všetko dá preč. Aby sa to nevedelo. Aby to bolo anonymné. A toto je proste na tomto. Kde? Kedy? Niekto povie, to sa nikdy to naneste. Stane sa. Nevydržte. Aj to bude. Ako ja vravím, keď vydržíš, aj v lete budú salonky, aj v zime má, aj v zime jahody. A toto by mňa zaujímalo, lebo toto sú naozaj moje osobné skúsenosti. To nejdem klamať, keby mi to niekto hovoril, tak si poviem, že to je čisté sci-fi. Že to je proste vytrhnuté z nejakého neviem čoho. Toto by mňa zaujímalo, čo si ty o tomto myslíš, čo teraz hovorím. No, uvažuju. Uvažuju, kde vlastně jako tohle, co jsi říkal naposled, by se dalo vzít, že to je taková, já nevím, že to je možná z osobních nějakých pohnutek, že se něco takového děje, ale mě by spíš zajímalo, pokud to takhle jde zhora, tak jestli je to určitý styl, jak to říct, prostě nějaké nadvlády nebo něčeho, nějakého direkcionalismu nebo nějakého velkého bartra. Jestli ti lidi prostě to takhle vnímají nebo nevnímají, to by mě spíš zajímalo, jestli skutečně do toho vstupují dobrovolně, jo? Ty myslíš, ako, že či nie sú nejak myšlienkovo kontrolovaní hromadne alebo také veci? Toto si... No, jestli nejsou spíš tak jako trošku vymytí, jo? Že to berou takhle za své. A jo, jestli tam ta svoboda skutečně je na takové úrovni, že ten člověk si může opravdu třeba myslet a dělat to, co chce, i když to třeba zrovna není jako kdyby v souladu s tím, protože tam předpokládám v téhle realitě je celosvětový řád určitý. No, to je pravda. Takže tam nejsou ty protipóly. Tak jak je u nás byl třeba východ a západ, jo? Nebo prostě se bral ten kapitalismus versus socialismus nebo komunismus. Prostě no, takhle... uvedomme si jednu věc. Nepovedal by som celosvětový řád, jako si to pěkně teda pomenoval. Rozmýšlím, ako to nazvem. Povedzme, že jsou určité systémy, unie a
federácie a tak ďalej, lebo niekto povie, no ale to je predsa nový svetový poriadok, keď sa bavíme, že jedna vláda alebo jedno niečo. No, že keď si to tak technicky zoberieme, hej, myslím si, že som nie až tak ďaleko od pravdy, alebo nebudem, keď poviem, že štáty, teda USA, majú je v podstate federácia, alebo to federálna, hej? Všetko, čokoľvek je, tak aj je federálna. Ale technicky, keď si zoberieme, aj Mexiko má podobný princíp. Všetky veľké štáty, ja neviem, Brazília, no, by sme šli od hora. Kanada takisto. USA sme povedali, Mexiko. Veľké štáty, Brazília, dole, keď idem dole. V Európe, keď ideme len Rakúsko, Nemecko, takisto. Rovnaký princíp. A potom, keď už to chceme tak trošku viacej globalizovať, tak chcú z Európskej únie vytvoriť federáciu. V Rusku tam, ja teraz nechcem povedať, či je Rusko horšie, lepšie, ale že proste ten princíp už funguje. Tam máš republiky, štáty, oblasti, to sa tak doslova volá v Rusku. Čiže tam sú až tri rôzne úrovne. Potom nejaké tie samostatné, teda, no viac menej, ktoré majú určitý druh autonómie. V Číne je to takisto, v Austrálii, teda u nás dolu je to takisto, máš štáty. Čiže prísť a teraz nejak nutne povedať, že čo keď, to by som celkom netvrdil. Ako napríklad nutne tí ľudia, poviem to tak, oni si nemusia myslieť nič na adresu nejakých tých veľkých federálnych štátov a unijných štátov, nič zlé, nemusia si myslieť. A ja ti poviem prečo. Pretože keď máš dostatok všetkého, ja by som povedal aj nadbytok všetkého, pretože hoci vravím, ja mám len maličké polo a tamten má obrovského Mercedesa, ale ja to nepotrebujem riešiť. Pretože keď stále mám čo jesť, stále mám čo piť, proste mám základné potreby. Môžem ísť hoci aj 3-4 krát, aj keď som ten v tej najspodnejšej vrstve, 3-4 krát do roka na dovolenku. Dva razy idem lyžovať, dva razy idem k moru. Napríklad. Príklad. Ja nepotrebujem mať nejaký protinázor. Proti polový, alebo čisto taký, poviem, nemainstreamový. Ja neviem, či som to dobre Čili sformuloval. Tam vlastne ani by sme my ako médium alternatívne neuspeli, pretože by nebolo třeba proti ničemu stát, jo? Ono áno, nie proti niečomu, tak to povedzme, ale skôr by sa riešilo to, čo by sa postupne malo a nemalo zverejňovať, kdežto tam ja som bol strašne prekvapený, že boli otvorení tomu zverejňovaniu ako pominu, akurát, že to púšťali tým whistlebloverom postupne, ale príklad poviem, tam neexistovalo niečo také ako útoky, hackerské útoky, alebo že celému SVCS stopli bez akýchkoľvek, lebo tam majú, a to je to paradox, že celý YouTube, sekundu, ja viem, že končíme, celý YouTube má pravidlá ako spoločnosť, že trikrát ťa musia nahlásiť, samozrejme tebe to dať vedieť, a potom ti stopnú vlastný kanál. Hej, YouTube to nespravil v prípade kanálu SVCS. Proste tam takéto veci nie sú. Celé aj to, ten whistleblowing, čiže odhaľovanie informácií a tak ďalej, je tam taký samovoľný, je tam taký pohodový a tak ďalej. Čiže z môjho pohľadu to, že sme sa posunuli tam, kde sme sa posunuli, respektíve sa posúvame a že sa spájame s touto inou realitou, novou realitou, maximálne pozitívna vec. A ako sa hovorí, na konci dňa si myslím, že ľudia budú nie, že poprvé prekvapení,
podľa mňa je šokovaný, ale v tom najpozitívnejšom možnom zmysle slova. Tak to by som to ja asi osobne povedal. Mm-hmm. No a tím jsme naznačili možná všechno a já nevím, jestli ještě půjdeme dál v některém dalším díle. Ale ono sa toto bude odhalovať. Ale vravím, to je taká dosť komplikovaná tematika, takže to bude musieť byť per partes, proste po kvapkách. To sa nemôže zase len tak z ničoho nič. Ne? Takže přátelé, myslím si, že ty vrátka jsme otevřeli dost jako do široka. Já mě nezbývá nic jiného, než Petrovi poděkovat a rozloučit se s ním. Přátelé, pokud budete chtít, můžete samozřejmě zůstat, protože já vysílám ještě další 2 hodiny, tentokrát s Vladimírou Vítovou a s panem Karlem Hajsem z ANS, takže jenom dám takovou nějakou písničku, rozloučím se s Petrem, požádám ho, ať se s váma taky rozloučí a předám sám sobě vysílání a budu pokračovat. Takže přeji vám příjemný dobrý večer, dámy a pánové, tady na Svobodném vysílači a na Studiu Morava a s tebou, Petr, se srdečně loučím. Přeju ti krásný tak, den. Děkujeme a já za dnešné velmi příjemné a plodné moderování. Doufám, že se vám dnešné vysílání páčilo a těším se o 2 týdny. Majte se.